Bélo IV. Sa snažil upevniť pomery v Uhorsku, no plán mu prekazil ničivý vpád Tatárov. V bitke pri rieke Slaná rozdrvili uhorské vojsko a kráľ musel újsť. Krajina bola vydaná na pospas plieniteľom, ktorí pustošili aj juhozápadné Slovensko. Odolali len dobre opevnené hrady ako Bratislava, Nitra či Komárno. Tatári boli obávaní bojovníci, rýchli, disciplinovaní a prefíkaní. Uhorsko zachránila náhoda. Po smrti chána Ogotaja sa Tatári stiahli. Zanechali však spustošenú krajinu, hladomor a vyľudnené oblasti. Kráľ preto povolil šľachte stavať kamenné hrady a pozýval nemeckých kolonistov, ktorí priniesli nové remeslá, obchod a spôsoby ťažby. Mestá získavali privilégiá, právo na samosprávu, voľbu richtára a radu, ale aj povinnosť postaviť ozbrojencov a platiť dane. Tatársky vpád tak zmenil Uhorsko a položil základy nového systému obrany a mestského života.